Ako je na tom? Prepáčte, že som na sále tak vybuchol. Viem, bolo to neprofesionálne a už sa to nebude opakovať. Takže prepáčte. Vy to nepríjmete? Ste hluchý alebo čo? Nie, ja som hluchý. Tak prečo neodpovedáte? Pretože si nemáme čo povedať. Ale máme spolu na starosti tohto pacienta. To sotva. Riaditeľ je informovaný o tom, čo ste predvedli na sále. Na vašom mieste by som sa šiel rovno zbaliť. Vy ste naozaj skvelý kolega. Dobre, ako poviete. Prevezte ho na izbu, prídem si ho pozrieť. Dobre. Vozík na izbu. Ja samozrejme, hneď to budem. Prosím vás, popíšte mi toto. Turčan to zase schytil. Tak zase, keď si zaslúžil. Večer, keď je to debil. No to teda. Skoro zabil tohto chlapa, chápeš? Chalani, počkajte. Čo je? On... Čo je, čo robíš? Čo je? No on je asi mŕtvý, on... Čo? On nemá puls. Fakt. Toriť. Čo to robíte? Nepočuli ste doktora, že ho máte odviezť na izbu? Pán doktor Turčan, on... On je asi mŕtvý. Asi? No, asi? Tak povedzte, či je mŕtvý, alebo nie do čerta. No, áno, je mŕtvý. Ja... Fajn, odvezte ho do Marnice. A nemali by sme aspoň... Nepočuli ste, čo som vám povedal? Ale... Okamžite ho odvezte do Marnice. Nie, musíme resuscitovať. Ja vám poviem, čo budete robiť. Od rána tvrdím, že tento tu je mŕtvý muž. Teraz sa to potvrdilo. Takže si splníte povinnosť a odveziete ho.